Často sa stane, že potrebujeme zmenšiť tú krabičku, tak my ideme teraz túto krabičku zmenšiť o nejakých 5 cm. Tak si to pekne odmeriame 5 cm. Teraz to tu jednoducho takto vložíme, buď takto alebo takto, to už máte jedno. A môžeme si to tu scvaknúť. A krabičku sme si zmenšili pekne o 5 cm.